Dobrý večer, čaute. Zapojím mikrofón. Dobre, už by to malo byť. Ešte raz ahojte, dobrý večer, priatelia a nepriatelia. Máme opäť útorok, napriek tomu, že pomaličky parlament prešiel do takého prázdninového módu, tak my ďalej robíme, pracujeme. Mám dneska opäť liveko, som rád, že ste poslali opäť pomerne veľa otázok. Teším sa tomu záujmu, tak poďme na to. Tých tém máme pomerne veľa dnes. Prvé, čo také by som chcel spomenúť a je to taká aktuálna vec, tak aj dnes sme mali k tomu tlačovú besedu pred ministerstvom kultúry. Tak je papalašizmus ministerky kultúry Krasomily Šimkovičovej, ktorá si chcela kúpiť luxusnú limuzínu Mercedes za 158 000 v čase konsolidácie, v čase, keď celá vláda Roberta Fica hovorí ľuďom na Slovensku, že majú šetriť a že verejné financie sú v strašnom stave, údajne ich zdedili teda v hroznom stave. No zjavne to nie je tak zlé, keď dokázala nájsť vo svojom rozpočte takmer 160 000 na to, aby si kúpila auto. To auto nebolo nové, to auto bolo už 3 mesiace jazdené, jazdila samozrejme ona na ňom. Je to auto, ktoré si nechala pred pár mesiacmi, asi si na to pamätáte, prepraviť do Ríma, keď bola na návšteve Vatikánu, pápeža. To auto tam išlo prázdne, čiže šofér išiel zo Slovenska, ona Krasomilka, princezna Krasomila letela lietadlom a šofér valil s Mercedesom prázdnym do Vatikánu, aby mohol potom Krasomilku zobrať a odviezť naspäť do Bratislavy. Tak takto oni šetria peniaze, milí občania Slovenskej republiky. Ja som to naozaj nezažil a to môžem hovoriť, že viem niečo o prevádzke limuzín v rámci Úradu na ochranu ústavných činiteľov, ktorá zabezpečuje aj ochranu ústavných činiteľov, ale takéto plytvanie, aby išla limuzína prázdna len preto, aby potom mohla robiť servis princezne Krasomile Šimkovičovej, no tak to je akože fakt vážne plytvanie peniazmi. No a ona túto limuzínku využívala 3 mesiace, vozila si svoju riťku v nej a asi sa jej zapáčila, alebo si to vysedela, to sedadielko, tak chcela si kúpiť tú limuzínu, kvázi už ojazdenú, ale však áno, to je v podstate iba 3-mesačné auto, ale za 160 000, prosím pekne, v čase konsolidácie. No tak moji kolegovia Igor Matovič aj s Julom, respektíve s Mišom Šipošom na to upozornili minulý týždeň, že takáto vec sa chcela stať. No a čuduj sa svete, Krasomila princezna včera, tuším sa mi zdá, že včera to bolo, že oznámila, že teda ona tú limuzínu nakoniec tú zmluvu zrušila. Viete si predstaviť, že by ste si objednali vy auto niekde v predajni a potom by ste prišli do predajne a povedali, že zrušíte zmluvu. Asi si viete predstaviť, že to nie je také jednoduché, lebo však tam sú nejaké zmluvné podmienky. Takže asi aj ten predajca musel byť nejakým spôsobom naklonený alebo spriaznený, keď súhlasil so zrušením zmluvy. Ťažko povedať, v každom prípade to nie je štandardné. No a teda oznámila Krasomilka, že nekúpi Mercedes luxusný za 158 000. Treba dodať, že ona naozaj má sa na čom voziť. To nie je o tom, že by nemala jak chodiť do roboty alebo by nemohla si plniť svoje pracovné povinnosti ministerky kultúry. Ona má na čom sa voziť, má k dispozícii 2 limuzíny. Obidve tie limuzíny sú naozaj kategórie veľkých vozidiel. Jedno je BMW 7 a jedno je Audi A8, čo sú naozaj rovnaké kategórie ako ten Mercedes, ktorý chcela kúpiť. To Audi, ktoré má k dispozícii, sme kupovali tie limuzíny my za našej vlády v roku 2022. A teraz dobre počúvajte, lebo my sme tie limuzíny kupovali jedno za 84 000 eur a ona teraz chcela kúpiť Mercedes za 160. Tak si každý, kto vie rátať, tak v podstate je to dvojnásobná cena. Takto oni plýtvajú. Toto je vláda Roberta Fica a toto je samozrejme aj papalašizmus tejto Krasomily princezny.
ktorá jednoducho absolútne kašle na ľudí, však správa sa arogantne. Poznáte ten jej to je blúznenie, keď sa jej novinár pýtal ohľadom busty, však má si to, keď mu povedala, že má si to upratať v hlave, no tak ja odkazujem teraz Krásomilke, aby si ona upratala vo svojej hlavičke, lebo kupovať v čase, keď hovoria celá vláda ľuďom, že majú šetriť auto za 160 000, zhovadilosť, je to papalašizmus a môže si rozprávať, čo chce. Ja viem, že ona je zvyknutá na úplne iné peniaze, je zvyknutá na asi iné podmienky, ale kľudne nech ide robiť ministerku kultúry do Ulaanbaataru alebo niekde do takej krajiny, kde je toto zožerú. My to žrať nebudeme a jednoducho ja som rád, že moji kolegovia to odhalili a my sme dnes mali tlačovku k tomu, kde sme ešte priniesli ďalšie informácie aj o tom, že máme teda podľa našich informácií sa mohlo jednať až o podvod v štádiu pokusu a manipuláciu pri verejnom obstarávaní, pretože pravdepodobne z tých informácií, ktoré máme, tak ministerka kultúry chcela kupovať ako keby nové auto, ale ako som už spomenul, to auto nové nebolo. Takže ak aj vyhlásili verejné obstarávanie, tak tí, ktorí sa prihlásili ako ďalší možní dodávateľia, tak mali nevýhodu, keďže oni do súťaže sa hlásili s novými vozidlami a ona chcela už auto jazdené. Ale uvidíme, samozrejme my dáme podnet, dáme trestné oznámenie, tak ako sme avizovali a uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú orgány činné v trestnom konaní pod vedením Matúša Šuta a Eštoka, ktorý mimochodom sa včera vyjadril, alebo myslím, že včera alebo predčerom ministerstva vnútra sa vyjadrilo, že ministerka kultúry má k dispozícii absolútne bezpečné a všetky podmienky spĺňajúce vozidlá, 2 a viac, na to, aby mohla absolútne v poriadku a bez nejakej újmy vykonávať svoje povolanie. Takže naozaj z nášho pohľadu nie je to nič, ten je záujem o kúpu tej limuzíny, iba papalašizmus a ďalší prejav tej jej arogancie, však už asi všetci ľudia na Slovensku vnímajú, ako sa táto Krásomilá princezná naozaj správa povýšenecky, arogantne a pritom to má v hlave trošku pomotané, lebo presadzuje rôzne teórie o plochej zemi a spolu s tým machalom jej, ktorého má vedľa seba, takže ja si myslím, že ona by si to trošku mala upratať v hlavičke. No to je jedna vec. Ďalšia vec, samozrejme, na ktorú sme upozornili a opäť to bolo včera, moji kolegovia o tom, že tie triskáče, ktoré si pamätáte, kde sme avizovali, alebo respektíve my sme boli tí prví, ktorí sme boli na letisku a striehli sme na to, kedy pristanú tie triskáče, čo si kúpil Robert Kaliňák, o ktorých sme hovorili od začiatku, že sú absolútne zbytočné. Luxusné lietadielka, ktoré si asi splnil svoj sen minister Kaliňák a najmä jeho ľudia, ktorí sú v jeho okolí, že sú zbytočné a opäť vyhodených 50 miliónov do vzduchu. No tak presne to sa potvrdilo, lebo minister Kaliňák sa v podstate priznal pri minulotýždňovej evakuácii ľudí z Izraela a z Cypru, kde poslali vládny špeciál, teda lietadla patriace ministerstvu vnútra, a potom poslal tie Spartany vojenské, o ktorých predtým tvrdil, že už sú zastarané a že ich treba vymeniť. No ale neposlal tam tie svoje business jety, tie lietadielka, ktoré si kúpil pred pár mesiacmi za 50 miliónov, pretože tie majú kapacitu 15 ľudí. A my sme od začiatku hovorili, že to je blbosť takéto lietadla kupovať, že armáda také lietadla nepotrebuje, sú absolútne zbytočné a okrem toho sú to tiež už olietané staré lietadla, nie sú to nové lietadla. Že s tým bude problém, no a to sa potvrdzuje. Jednoducho, opäť to bol len papalašizmus Roberta Kaliňáka a jasne sa potvrdilo v rámci krízového manažmentu, v rámci teda toho, že mali ísť pre ľudí do Izraela a stiahnuť ich na Slovensko, pretože tam je konflikt, alebo teda na Cyprus, tak jednoducho tam poslali lietadlo Airbus A319 z letky ministerstva vnútra, ktoré mimochodom dlhodobo plní takéto úlohy. Ja už ako minister vnútra som hovoril, že letka ministerstva vnútra je na to určená, aby plnila aj takéto záležitosti.
a nie ministerstvo obrany. Nepopieram, že v niektorých veciach vojenské lietadlá sú výhodou, do niektorých oblastí vojenských je výhodou poslať vojenské lietadlo, ale na to sú špecifické podmienky, ale určite nie také malé lietadlá s kapacitou 15 ľudí, ktoré si kúpil Robert Kaliňák ako svoju hračku. Takže ďalších 50 miliónov, milí diváci, poslucháči, občania Slovenskej republiky, ktoré vláda Roberta Fica vyhodila von oknom z môjho pohľadu. A je to len pokračovanie tých kšeftov, čo robí Robert Kaliňák na ministerstve obrany a vyhadzuje stovky miliónov vašich peňazí, našich peňazí von oknom. S tým súvisí v podstate aj tá obrovská téma, ktorá aj dnes je, to sú výdavky na obranu. A ja som dostal aj viaceré otázky na to od vás, pretože aj dnes je summit v Hágu, kam cestoval prezident Pellegrini aj s ministrom Kaliňákom. A teda má to byť jeden z najdôležitejších summitov, pretože budú rokovať o navýšení obranných výdavkov jednotlivých štátov Severoatlantickej aliancie až na 5%. Dnes Slovenská republika vydáva na obranu 2%, čo je pomerne slušný balík peňazí, to si povedzme otvorene, a dlhé roky sme bojovali o to, aby sme tie 2% naplnili. Za našej vlády sme začali tie 2% naplňať na obranu a myslím si, že naozaj za našej vlády sa posunuli aj rôzne projekty zbrojného priemyslu, ale najmä teda vyzbrojenia armády tým správnym smerom. No a dnes, bohužiaľ, za vlády Roberta Fica, či sa to niekomu páči alebo nepáči, tak vidíme, akým spôsobom míňajú peniaze, lebo Robert Kaliňák, odkedy prišiel do funkcie ministra obrany, tak vlastne urobil z pozície ministra obrany pozíciu obchodného cestujúceho, robí biznisy po celom svete, ale všetko mimo verejného obstarávania, všetky zákazky dáva napriamo svojim kamarátom, svojim známym alebo spriazneným oligarchom, ako je napríklad Strnadové firmy, ktoré v Čechách patria medzi najbohatších ľudí. Tomuto človeku patrí aj Tatrovka, tomuto človeku patria mnohé ďalšie firmy, aj zbrojné firmy. Takže Kaliňák mu prihráva biznis, kúpil napríklad 12 vrtuľníkov, opäť starých, olietaných vrtuľníkov od americkej firmy Black Hawk, teda od americkej firmy typu Black Hawk, tie vrtuľníky sú. No a čuduj sa svete, tá americká firma samozrejme nejakým spôsobom zase je naťahaná, nasosnutá na Strnada údajne. Takže Kaliňák si robí z toho biznis, robí si trhací kalendár. On ľuďom na Slovensku aj s Robertom Ficom hovorí, že míňajú peniaze na duálne projekty. To sú vraj také, ktoré budú môcť používať de facto aj bežní občania, to znamená mosty, nemocnice, infraštruktúra, cesty. Ale ja sa pýtam, prosím vás pekne, kľudne mi napíšte, viete niekto z vás, vo vašom regióne bola už nejaká cesta urobená z takýchto peňazí? No ja o tom neviem. Áno, stáva sa nemocnica v Prešove, to je fakt, ale veď na toto je Kaliňák expert, lebo však on stával nemocnicu svätého Michala v Bratislave a bohužiaľ odtiaľ, alebo z toho obdobia mnohé historiky hovoria, koľkí ľudia sa tam nabalili a strašným spôsobom. A tá nemocnica stála vtedy 250 miliónov, teraz stáva nemocnicu v Prešove za 550 miliónov, tak viete si predstaviť, čo to bude, aký hodokvas. A samozrejme ďalšiu nemocnicu má stávať údajne v Bratislave, vo Vajnoroch, tam má stať dokonca až 1 200 000 000. No šialené sumy, akože, no ale tak minister obrany je de facto supluje ministra zdravotníctva, lebo stáva nemocnice, minister obrany supluje ministra vnútra, lebo on sa stará o bezpečnosť a rieši žandárov. K tomu som mal liveka aj minule, to viete, že budete mať v regiónoch za chvíľu možno teda, ak sa prihlásia žandárov. Minister obrany rieši v podstate všetko. Môžeme zrušiť niektoré ministerstva a on môže si prevziať všetky, lebo on je asi ten najschopnejší, najlepší biznismen na Slovensku, tak on robí všetko a bude mať v rukách teda aj, ak schvália na tom samite dnešnom tých 5% výdajov na obranu HDP, no tak to bude riešiť Kaliňák. Ale teda
Dnes som počúval výroky prezidenta, ten taký vajatavý, však on tak ako vždy nevyjadril sa úplne, lebo mne je jasné, že on keď tam príde, tak on nemôže úplne povedať, že nebude podporovať navýšenie výdavkov na obranu v súčasnej dobe, keď máme vojnu za našou hranicou na Ukrajine a bohužiaľ celý svet je turbulentný. Ale počuli sme aj výroky Roberta Fica, ktorý tvrdí, že teda Slovensko si bude chcieť zachovať nejakú svoju autoritu v tom, že ja neviem, budeme sa rozhodovať my, kedy budeme tých 5%. Je treba povedať, že ak to schvália lídri Severoatlantickej aliancie, tak tých 5% HDP sa bude čerpať v horizonte 10 rokov. Bude to teda rozdelené na 3,5% plus 1,5%. Tých 3,5% by malo byť čerpané na výzbroj, alebo teda zabezpečenie obrany, teda ťažkú techniku a výzbroj, výstroj vojakov a toho 1,5% by malo byť na tie duálne projekty. No tak uvidíme v konečnom dôsledku, ako to dopadne. V každom prípade, ak sa pýtate, a mnohí ste mi poslali také otázky na môj názor, či som za to, aby sme navýšili výdavky na obranu, no tak ja poviem, že áno. Z môjho pohľadu je to nevyhnutné v súčasnej dobe. Nemôžeme my zostať bokom od ostatných krajín. Všade okolo nás, keď si zoberete, Poliaci už dnes vydávajú vyše 4,1% HDP na svoju obranu. Majú bohužiaľ možno oveľa horšiu skúsenosť, alebo skôr by som to popravil. Oni majú takisto skúsenosť s Rusmi, ako máme my. Len ich ľudia, bohužiaľ, alebo Bohu vďaka, sú v tomto oveľa triezvejší a uvedomujú si to riziko, ktoré ide z Ruska a preto teda schvaľujú aj tie výdavky. U nás bohužiaľ ľudia mnohí ako keby mali nejakú nostalgiu za tým režimom, keď tu boli Rusi a ako keby zabudli na roky 68, ako keby zabudli na tých 40 rokov, ako sa tu žilo, keď tu boli Rusi, keď nám sem prišli Rusi, akože na nás dávať pozor, ale však dobre, to je každého vec. V každom prípade ja som za to, aby obranné výdavky boli zdvihnuté, ale hovoríme jedným dychom, že určite to nie je v poriadku, ak na to bude dozerať Robert Kaliňák, lebo Kaliňák proste je kšeftár, je to biznismen, ktorý v prvom rade tie peniaze bude používať na to, aby si zabezpečil svoje vlastné kšefty a nie na to, aby zabezpečil obranný schopnosť Slovenskej republiky. To je k 5% na obranu. Uvidíme, ten summit samozrejme teraz prebieha a budeme to sledovať. V každom prípade budeme vás informovať, ale náš postoj v hnutí je, že my podporujeme navýšenie obranných výdavkov, ale treba dávať pozor na prsty Roberta Kaliňáka a celej vlády Roberta Fica. No a s tým dostávam sa k téme, lebo tá bezpečnosť, ako som aj spomenul, vo svete je bohužiaľ pomerne turbulentná a dostávam sa tiež k otázke alebo k téme, ktorá vás zaujíma, a to je konflikt Izrael-Irán. Teda je to konflikt, ktorý mňa osobne neteší. Myslím si, že ten región je pomerne turbulentný už pomerne veľa rokov a jednoducho neprospieva to stabilite toho regiónu. Na druhú stranu si uvedomujem, ja a naozaj mám pomerne bohaté skúsenosti aj v armáde a vo zbrojených silách, aj v analytických činnostiach, a bol som na niekoľkých misiách, že to riziko od Iránu, ktoré ide, tak je pomerne vysoké a bolo veľmi vysoké. Irán dlhé roky v podstate ohrozoval svet svojim jadrovým programom. Treba povedať, že možno mnohí absolútne v Európe nevnímali tú hrozbu, čomu rozumiem ľudsky, lebo však nie každý sa zapodieva tým, čo sa dialo v Iráne, ale Irán nedodržiaval dohody napríklad ani medzinárodného dohľadu nad jadrovými zbraňami, ani nedodržiaval podmienky, ktoré stanovovala Medzinárodná organizácia jadrového dozoru. Irán zjavne v mnohých veciach zavádzal a klamal dlhé roky. Vyvíjal centrifúgy, vyvíjal technológie na obohacovanie uránu a izotopu, ktoré sú teda nevyhnutné na to, aby mohli skonštruovať jadrové zbrane.
Viete veľmi mnohí, že aj z tých vecí, ktoré boli zverejnené, že Irán mal rozmiestnené na svojom území pomerne veľa zariadení alebo fabrík, keď to tak mám povedať ľudsky, na tento vojenský výskum jadrových zbraní. Mnohé boli v podzemí a práve tie sa stali terčom útoku Izraela a potom následne aj terčom útoku Spojených štátov amerických, kde použili presnú muníciu a zbrane, ktoré dokážu eliminovať alebo nejakým spôsobom aspoň čiastočne eliminovať. Ťažko to teraz hodnotiť. Tie zariadenia, ktoré sú v podzemí, použili bomby, ktoré sú schopné až v podzemí do 70 metrov v podstate preletieť a tam vybuchnúť, čo je naozaj pomerne silná nálož. Údajne teda podľa tých informácií, ktoré zatiaľ idú v médiách, tak Američania považujú ten útok za úspešný, samozrejme aj Izrael. Bolo dohodnuté chvíľu aj prímerie, celý svet sa začal z toho tešiť, ale podľa najnovších informácií, teda čo som mal zatiaľ zachytil, tak údajne to prímerie príliš neplatí. Takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. V každom prípade ja som za, aby sa tá vec doriešila akokoľvek mierovou cestou, lebo ten konflikt, ak by eskaloval, tak nepomôže jednak samotnému regiónu, ale nadväzujúc na to nepomôže ani potom samozrejme celému svetu, nevynímajúc Európu. Takže uvidíme, budeme aj túto tému sledovať a budem vás informovať o novom vývoji. V každom prípade vám chcem povedať, že zatiaľ prosím vás pekne, žiadna panika, lebo zachytil som už aj nejaké také vyjadrenia alebo to, že ľudia na Slovensku sa začínajú ako keby nejakým spôsobom báť. Nenechajte sa týmto zmanipulovať tými správami. Samozrejme, treba to brať do úvahy, ale netreba sa zase obávať, že my sme hneď nejakým spôsobom ohrození. V každom prípade tento konflikt, som o tom presvedčený, že celému svetu záleží na to, aby tento konflikt bol urovnaný čo najskôr a mierovou cestou. Takže to je, čo sa týka Izraelu versus Irán. No a ešte asi sa dotknem, neviem, či som to spomínal v minulom liveku, priznám sa, ale bola to taká téma ešte z tých posledných rokovaní v rámci Národnej rady ohľadom Žilinkovej renty, že teda nakoniec sa podarilo neschváliť rentu Žilinkovi, keďže poslanci neprelomili veto prezidenta a prezident v podstate nesúhlasil s Žilinkovou rentou za tých podmienok, ktoré predtým boli schválené v parlamente, vrátil ten zákon do parlamentu, no a poslanci neprelomili veto prezidenta, takže Žilinka zatiaľ rentu mať nebude. Čo je dobrá správa, myslím si, lebo od začiatku sme hovorili, že Žilinka si žiadnu rentu nezaslúži a už vôbec nie po 4 rokoch svojho mandátu, keďže má normálne mandát 7 rokov a nemá žiadnu logiku a ten poslanec za Smer, ktorý to predkladal, tento nápad, tak nevedel absolútne vysvetliť ani novinárom, ani nám poslancom, nevedel vysvetliť, prečo prišiel zrovna so 4 rokmi. No zjavne to pôsobilo na každého normálne triezvo uvažujúceho, že to je človek, ktorý absolútne nevedel, čo predkladá, niekto mu to napísal, dal do rúk. On to predložil v parlamente a potom chudátko nevedel ani obhájiť to, čo tam bolo uvedené, absolútne netušil, že prečo tam dal 4 roky, prečo nie 5 rokov, prečo nie 3 roky, prečo nakoniec nie 7 rokov, teda, lebo to by malo najväčšiu logiku, že po uplynutí mandátu, ktorý má normálne generálny prokurátor, tak potom OK. No ale toto zjavne vysvetliť nevedel. To sú takíto diletanti v tej vláde a celé Smer aj Hlas, že oni len plnia pokyny niekoho, bohužiaľ, a častokrát, čo už máte aj vy možnosť vidieť za ten rok a pol, že sú to česť výnimkám samé blúdy. Takže toto bol takisto jeden z veľkých blúdov, ktorý prišiel do parlamentu, aby generálny prokurátor Žilinka mal rentu doživotnú, vyše 5,5 tisíc. Prosím pekne, uvedomte si, 5,5 tisíc doživotne.
ja to nechcem ani vysloviť, lebo koľky z vás majú dôchodok, a ja poznám mnohých ľudí naozaj, ktorí majú dôchodok 350 eur, ktorí majú dôchodok 500 eur, ktorí, však niektorí áno, majú niektorí aj vyše 1000 eur, ale je veľa ľudí na Slovensku, ktorí proste 5 500 eur, čo by mal v žilinkách mesačne, a pritom, ak by sa bicykloval na bicyklíku svojom, tak jednoducho majú to niektorí ľudia na Slovensku za celý rok. Je to proste z môjho pohľadu absolútne nemorálne, takáto renta. A mimochodom nemorálna je aj renta pre Roberta Fica. A ja verím, že po budúcich voľbách, keď sa toto zmení, tak aj týmto sa nová vláda bude zapodievať a že mu tú rentu aj Robovi Ficovi jednoducho zoberú. No, tak to boli také na úvod, nechcem povedať, že letné témy, lebo to nie sú letné témy, ale niektoré z nich sú naozaj vážne. Ale poďme k otázkam, lebo teda prišlo ich pomerne veľa, tak skúsim na ne odpovedať. Novák M. Majka píše: ďakujeme, že ste s nami a otvorene tento nešťastný národ poučate a vysvetľujete mu z odbornej stránky. Ja si to zoberiem bližšie. Ako sa tie situácie navzájom pri vládnej garnitúre spájajú. Moja otázka je, či máte dosť času na skúmanie všetkého možného aj nemožného, máte ešte dosť síl, aby ste pokračovali, lebo bez vašich stanovisk by mnohí dôkladný prehľad nezískali. Ďakujem pekne, Majka, alebo Novák M. Majka, ďakujem pekne za tento postreh, veľmi si to vážim. No, musím úprimne povedať, že áno, je to aj únavné, však nebudem klamať, je to pomerne náročné, ale práve váš záujem, práve to, že dostávame spätnú väzbu aj od vás, práve aj tie mnohé otázky, ktoré tu dostávam každý týždeň, a nielen ja, ale aj moji kolegovia, lebo my máme liveko, každý máme liveko jeden deň, takže pomerne veľa máme tých interakcií s vami. A ja naozaj aj veľa chodím po Slovensku a stretávam sa s ľuďmi a snažím sa im vysvetľovať aj pri osobnom kontakte. Tak toto je práve to, čo nás nabíja energiou a čo nám nejak dáva silu. Aj keď niekedy sme unavení, aj keď niekedy by sme najradšej ľudovo povedané už s tým sekli a vykašľali sa na to, ale potom práve ten záujem od vás a tá podpora od vás nám veľmi pomáha. Takže ja chcem takouto cestou poďakovať vám všetkým, ktorí nás podporujete. A to, že vôbec nás pozeráte a počúvate, tak to je super. Takže to je práve to, čo nás nabíja. Peter Bolebruch: ahoj Roman, vďaka za výbornú prácu, odhalenie predraženého nákupu auta pre Šimkovičovu, ktorá ho súrne po 2 rokoch potrebuje, to je v úvodzovkách, a od nákupu nakoniec ustúpila. Predtým nezabudla pospomínať Igora Matoviča, slohová práca, ktorú si nemohla nenapísať sama. Ešte sa vrátim k minulému liveku. Nechcene si označil Soniu Gulašovú ako z druhého tábora, pritom ona je naša a upozorňovala práve na tých platených trolov. Ešte raz ďakujem. Peťo, ďakujem za tento podnet, aj za tento postreh, a ak som to naozaj v tom liveku teda zle vyhodnotil minulom a neprávom som sa vyjadril k osobe pani Soni Gulašovej, tak sa aj týmto spôsobom ospravedlňujem. Niekedy ťažko to je, lebo tých otázok nabieha strašne veľa a ja sa to snažím naozaj čo najviac pokryť a odpovedať vám, tak asi som to zle vyhodnotil. Stáva sa, ospravedlňujem sa. Dúfam, že sa na mňa nebude hnevať. Mikey J sa pýta: ahoj Roman, trochu odľahčenie sa opýtam, chodíš do fitka, keď máš takú figuru? Inak som hetero, len tajne závidím. Mikey J, vzhľadom na to, že už také letné témy takto berem a presne to sem pasuje, ďakujem pekne za tvoj postreh. Áno, snažím sa aj športovať, lebo pre mňa je šport strašne dôležitý, celý život sa snažím športovať, pritom si najlepšie oddychnem, načerpám sílu, prídem na iné myšlienky a pomáha mi to. Takže áno, snažím sa, priznám sa, že vekom už to nie je také ľahké, ako to bývalo kedysi, ale odporúčam každému sa hýbať, odporúčam každému športovať, lebo je to super vec, podľa mňa najlepšie afrodiziakum, aké existuje, a ja sa toho mienim držať, pokiaľ mi budú síly stačiť a budem vládať. Takže áno, chodím a
chcem to robiť aj do budúcna. Ida Konopová, pozdravujem a pýtam sa, ako podľa teba dopadne vyšetrenie Šimkovičovej podvodu s luxusným Mercedesom, bez ohľadu na to, vďaka za vašu iniciatívu vo veci. Ida, ďakujem za otázku. No, ako dopadne vyšetrenie, fakt neviem, lebo netrúfam si ani to zhodnotiť a nejakým spôsobom predvídať. V každom prípade, ako sme dnes oznámili, tak my budeme iniciovať nejaký podnet, či to bude trestné oznámenie, ale na generálnu prokuratúru alebo na políciu, to momentálne spracovávame a budeme samozrejme teda aj dávať pozor na to, akým spôsobom tým budú nakladať príslušné orgány činné v trestnom konaní, lebo sme presvedčení a podľa našich informácií, ktoré máme, tak si myslíme, že jednoducho Krasomila, ministerka Šimkovičová, mohla týmto spôsobom spáchať trestný čin manipulácie pri verejnom obstarávaní alebo možno podvodu. To je už na klasifikácii orgánov činných v trestnom podaní, takže uvidíme, ako to dopadne, budeme vás potom informovať. Ospravedlňujem sa. Beata Brederová, dobrý deň, pán Mikulec. Dnes je summit NATO. Španielsko a Fico za Slovensko nesúhlasia s navýšením výdavkov na obranu 5% HDP. Ako to vidíte, máme ako Slovensko reálne na takéto navýšenie finančných prostriedkov na obranu? Milá Beatka, už som to spomínal, ale áno, máš pravdu, že tie vyjadrenia či prezidenta Pellegriniho alebo Roberta Fica sa dynamicky v podstate vyvíjajú. Jeden sa vyjadril, prezident Pellegrini, tak vajatavo, povedal, že nebude brániť štátom v navýšení výdavkov 5% HDP. Tým de facto pre mňa medzi riadkami povedal, že bude s tým súhlasiť. A potom sa vyjadril na tlačovke, že bude to znamenať, že Slovensko si bude chcieť zachovať nejakú autonómiu v tom, aby rozhodovalo v tých následujúcich rokoch, akým tempom bude tie výdavky na obranu navyšovať. Robert Fico, samozrejme, to už je úplne známe, že on jednu vec hovorí svojim voličom, o ktorých si myslí, že senožerú na Slovensku, a druhé hovorí v Bruseli, kde sa s ním mimochodom nikto nebaví, absolútne, tam je úplne niekde v kúte postavený. Ale však musí sa toho zúčastniť, tak myslím si, že on tam prikývne na tých 5% HDP, ale samozrejme tých 5% HDP, to treba si uvedomiť, že aj keď to sa schváli, to je v horizonte 10 rokov. Čiže každá krajina bude mať 10 rokov na to, aby zo súčasných výdavkov, v našom prípade sú to 2% HDP, aby sme sa za 10 rokov posunuli na 5% HDP. Ja už som to hovoril na začiatku a opakujem, že ja som za to, aby sa tie výdavky na obranu navýšili, lebo si myslím, že v súčasnom svete, keď máme vojnu na Ukrajine, bohužiaľ, ktorá nezmyselne prebieha už vyše 3 rokov a máme Blízky východ, ktorý je turbulentný a máme ďalšie regionálne konflikty, ktoré môžu potenciálne prerásť do iných globálnych konfliktov, tak si myslím, že jednoducho nemáme inú možnosť, ako tie obranné výdavky navyšovať. A nemôžeme zaspať a všetky krajiny okolo nás, Poľsko, pobaltské krajiny, Litva, Lotyšsko, navyšujú tieto výdavky na obranu, samozrejme Česká republika, tak my nemôžeme zostať niekde v úzadí, ak chceme patriť do klubu Severoatlantickej aliancie. Takže ja som určite za to, ale, a to som povedal, samozrejme nie na čele s Robertom Kaliňákom a vládou Roberta Fica, ktorí kradnú jak po nebohom väčšinou, vo všetkých kšeftoch majú svojich známych zapletených a potom to vyzerá tak, že väčšina tých peňazí ide úplne niekde inde, ako by mala ísť. Takže my sme za to, aby tie výdavky boli naozaj na obranu, aby sa zvyšovala obranyschopnosť Slovenskej republiky a nie, aby sa naplňali vrecka oligarchov a iných konkrétnych súkromných osôb. Boris Hricko, dobrý deň, chcem sa opýtať na váš názor na to, ako Eštok rieši alebo nerieši problém s rezervačným systémom na cudzineckej polícii. Ďakujem, Boris, za túto otázku. No, cudzinecká polícia je problém už dlhé mesiace, my sme na to upozorňovali už naozaj pár mesiacov dozadu a neustále je to problém. Matúš Eštok, neschopný to minister,
absolútne s tým nič nerieši a nerobí. Ale problém je v tom, a samozrejme on stále tvrdí, že sa navyšuje počet cudzincov a že tej agendy je stále viac a že jednoducho oni to nezvládajú. Ale prosím vás pekne, ja vám poviem, že my sme zvládali tento problém aj vtedy, keď vznikla alebo teda vypukla vojna na Ukrajine a bol enormný nával cudzincov, najmä z Ukrajiny na Slovensko. Posilnili sme úradovne cudzineckej polície, vytvorili sme predsunuté pracoviska v Košiciach, myslím, že v Nitre a v Žiline, tak, aby sme to vedeli selektovať, aby sme vedeli ten nápor distribuovať. A všetko sme zvládli. Vtedy ste absolútne pred 2-3 rokmi ste nepočuli o tom, že cudzinecká polícia by nefungovala. Zrazu teraz za Šutaja Eštoka, ktorý je neschopný minister rok a pol už vo funkcii, tak všetko mu zlyháva, všetky zložky polície, ale viete prečo? Pretože on povyhádzoval slušných, schopných ľudí a nemá mu to kto robiť. Dal si tam kinder management, všelijakých trúbirohov, ktorí absolútne nevedia, kde je sever, a potom sa čuduje, že mu zlyháva jedna zložka za druhou. No bohužiaľ, toto je výsledok práce Šutaja Eštoka a môže sa vyhovárať na rezervačný systém, môže sa vyhovárať na neviem čo všetko, je to iba jeho a jeho osobné zlyhanie, bohužiaľ. No len mrzí ma to kvôli jednak aj tým slušným pracovníkom, ktorí na cudzineckej polícii mnohí pracujú, a mrzí ma to aj kvôli tým samotným cudzincom a ľuďom, ktorí bohužiaľ trpia kvôli neschopnosti Matúša Šutaja Eštoka. Ja verím, že v konečnom dôsledku sa to vyrieši, lebo oznámili navýšenie, myslím, že personálu a aj nejaké zmeny v tom rezervačnom systéme. No budeme to sledovať, neviem úprimne povedať, či to pomôže, ja príliš tomu neverím. Alena Mikušová, Krivošová. Dobrý večer, Roman z Liptova. Otázka, neviete, čo je s Jankovskou? Alenka, bohužiaľ, naozaj neviem, absolútne netuším, čo je s ňou, neviem. Dana Kristiník Slezáková. Dobrý večer, Roman, prosím objasnite v rámci vašich znalostí, ako to vlastne bolo s tým darovaním vojenskej techniky na Ukrajinu a či skutočne bola nejaká kompenzácia, o čo všetko išlo a akú techniku, keď je na Naďa taký pohon. Nezastávam si ho. Má u nás sympatizantov hnutia Slovensko riadny, ako Česi hovoria Vroubek, len mám rada pravdu, ďakujem. Danka, ďakujem za otázku, ja mám tiež veľmi rád pravdu a preto aj rád odpoviem na túto otázku. No, išlo o to, že keď vypukla vojna na Ukrajine, tak Slovenská republika ako jedna z krajín, ktorej sa to bytostne dotýka, pretože je to za našou hranicou, tak sme okamžite rozhodli, že budeme pomáhať Ukrajine a to, že budeme jej pomáhať nielen humanitárne, čo sme urobili aj vďaka mnohým ľuďom na Slovensku, za čo aj takouto cestou možno opäť, ja som to už urobil x-krát, ale chcem to opäť urobiť, poďakovať, lebo Slováci sa zachovali naozaj bravúrne mnohí, čo teda bohužiaľ mali sme aj výnimky, ale väčšina Slovákov sa zachovala k Ukrajincom perfektne, naozaj pomáhali. A my sme chceli pomôcť aj ako vláda, a to aj vojenskou technikou, a to bola technika, lebo ty sa pýtaš, Danka, že aká to bola technika. No bola to väčšinou technika, ktorá bola v tzv. Buď muničných skladoch, alebo v úloženkách, teda v skladoch, kde bola uložená stará technika, ktorá sa nepoužívala. Boli to rôzna stará munícia, boli to rôzne, ja neviem, veci, ktoré naozaj už armáda a ozbrojené sily nepotrebovali. Pri všetkých tých rozhodnutiach bol samozrejme zástupca generálneho štábu, respektíve náčelník generálneho štábu, alebo teda viacerí funkcionári ozbrojených síl, ktorí rozhodovali o neupotrebiteľnosti toho materiálu. Ten materiál samozrejme bol teda rozhodnutím zodpovedných orgánov v rámci rezortu obrany rozhodnutý ako neupotrebiteľný a v takom prípade sme to darovali na Ukrajinu, kde to mohli ešte použiť. Takýmto istým spôsobom sa rozhodlo aj o MiGoch 29, ktoré viete veľmi dobre, že rozputali obrovskú debatu na Slovensku, lebo zrazu bolo na Slovensku 5,5 milióna ľudí, ktorí rozumejú vojenskej technike a najmä vojenským lietadlám a rozhodovali o tom, či vojenské lietadlá MiG-29 mali ešte zostať na Slovensku a mali lietať alebo nie. No tak ja opäť poviem to, nerád to robím, ale tým, že som bol stíhací pilot vojenský, tak niečo o tom viem. Tie MiG-29 naozaj boli staré šroty, ktoré bohužiaľ
už mali za Zenitom, tým nechcem povedať, že kedysi to boli zlé lietadla, nie, oni boli dobré tie lietadla, ale bohužiaľ boli staré, už naozaj mnohé z nich boli na zemi, lebo nemali náhradné diely. A tým, že vypukla vojna na Ukrajine a bohužiaľ agresorom bola Ruská federácia, no tak začali platiť mnohé sankcie a tým pádom začali platiť aj sankcie na náhradné diely a na servis ruskej techniky. Logicky, ak mali sme na Slovensku MiG-29, čo je ruské lietadlo, a neviete na to zohnať servis, neviete na to zohnať náhradné diely, tak na čo vám to je? Na nič. Stalo by to v hangároch, bolo by to treba konzervovať, bolo by treba sa o to starať. Absolútne zbytočné. Tá hodnota, reálna hodnota tých lietadiel bola prakticky žiadna už. Takže my sme sa vtedy rozhodli a Jaro Naď sa, myslím, správne vtedy rozhodol, aby daroval aj MiG-29. Ja si za tým absolútne stojím, bol som pri tom rozhodovaní a myslím si, že to bolo správne rozhodnutie pomôcť Ukrajine, kde tieto MiGy ešte mohli používať. A u nás boli absolútne už nepoužiteľné. No a plus ďalšia takáto technika. Takže áno, bola to technika, ktorá odišla na Ukrajinu, keďže bola neupotrebiteľná a za to sme z Európskeho mierového nástroja, to je taký nástroj, ktorý má k dispozícii Európska únia, dostali určitú kompenzáciu. Ja teraz úplne presne neviem, koľko to bolo miliónov, alebo koľko to malo byť miliónov, lebo niekoľko miliónov nám bohužiaľ blokuje Maďarsko tým, že Orbán nechce schváliť tú dotáciu, lebo sa búcha o zem kvôli iným veciam, kvôli eurofondom, ktoré im Európska únia zablokovala. Takže áno, niečo sme za to dostali a v konečnom dôsledku, keby to sme dostali vlastne v celé, tak by sme boli na tom lepšie a dostali by sme viac peňazí z Európskej únie, ako sme im darovali tej Ukrajine. Takže ja si myslím, že to bolo dobré a výhodné. Ospravedlňujem sa, prepáčte. No a prečo je teraz taký pohon na Jara Naďa? No lebo vláda Roberta Fica nasľubovala ľuďom pred voľbami, že bude zatvárať, že bude trestať nás všetkých, ktorí sme boli v predchádzajúcej vláde, že neviem, čo sme všetko narobili a aký sme živli a neviem čo. No a zjavne sa im to nedarí už rok a pol. Nedokážu nič nájsť, lebo ja som presvedčený v tomto prípade, že naša vláda konala transparentne. No tak potrebujú silou, mocou jednoducho nájsť obetného baránka, našli ho možno v Jarovi Naďovi. Nepoznám do detailov to obvinenie, naozaj nechcem sa teraz hrať na múdreho, nepoznám ten spis, neviem, čo presne v tom je, ale ja v tom osobne vidím trošku aj takú cielenú účelovú kriminalizáciu. V každom prípade je treba si počkať na reálne výsledky toho vyšetrovania, možno obvinenia, čo tam bude, lebo naozaj neviem, tak nechcem dopredu úplne predikovať akýkoľvek výsledok, ale keď si sa pýtala, aká to bola technika, tak snáď som sa ti to týmto spôsobom nejak dostatočne pokúsil vysvetliť. No a posledná otázka, keďže čas nám neúprosne beží a pokročil, posledná otázka je od Vlasty Švecovej. Dobrý deň. Samosprávam vláda pozastavila eurofondy. Aký je v skutočnosti dôvod? Ďakujem. No, Vlastička, aký je v skutočnosti dôvod? Ja úprimne naozaj netuším, lebo vláda zastavila eurofondy, ktoré už boli samosprávam slúbené. Takže tie projekty už museli byť posúdené. Samospráva to mala slúbené, tie peniaze a mnohí na to naozaj čakali a dnes počúvame aj od mnohých starostov, primátorov, že je to nefér krok od vlády. No a zaujímavé, že to urobil Samo Migal. To je ten minister, ktorý si proste vydobil búchaním sa o zem a nechcem povedať korumpovaním, ale búchaním sa o zem a dupaním a zákulisnými hrami a to, že začal kýdať na tých svojich partnerov, ktorí ho dostali do parlamentu, no tak si vydobil miesto ministra a slúbil, keď išiel na post ministra, že on bude ten, ktorý zabezpečí peniaze do regiónov, že on urobí všetko preto, aby regióny dostali peniaze, no a on sám rozhodol, teda predložil materiál do vlády, rozhodla potom vláda, ale on predkladal ten materiál, ktorým tie peniaze samosprávam zastavili. Takže
On tvrdí, že tie peniaze sa do regiónov dostanú, že len potrebujú prehodnotiť projekty, lebo že Európska komisia a opäť tam splietal niečo o tých duálnych projektoch pre Kaliňáka. Zase len Kaliňákovi chcú spať peniaze. To už som sa k tomu vyjadroval, že mne sa zdá, že ten Kaliňák v podstate je nejaký univerzálny minister, môžu zrušiť všetky ministerstvá a dať to iba Robertovi Kaliňákovi, lebo on by si to obhospodáril aj sám, na čo sú ostatné ministerstvá, mohli by ušetriť stovky miliónov. Takže zase to budú peniaze, ktoré prehajdáka Robert Kaliňák a nepôjdu asi na tie projekty, ktoré mohli ísť v regiónoch a mohli pomôcť ľuďom v regiónoch a budú použité bohvie kde zase na nejaké podobné veci, ako napríklad tie súkromné teda tie luxusné triskáče, čo si kúpil Kaliňák za 50 miliónov a dodnes nelietajú a tie úlohy, ktoré on tvrdil, že majú plniť, tak jednoducho plniť ani podľa mňa nebudú. No, to bola posledná otázka na dnes. Ďakujem veľmi pekne za všetky, ktoré ste poslali. Ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali a že ste vydržali napriek tomu, že naozaj už máme také trošku letné počasie, teplo vonku, mnohí už trávia čas či v záhradách, na balkónoch, alebo možno aj niekde na terasách. Ja si to o to viac vážim, že sledujete, pozeráte. Budeme vás určite informovať aj počas ďalších dní, týždňov v lete. My budeme pracovať, budeme sa snažiť dohliadať na vládu Roberta Fica aj počas dovolenkového obdobia. Takže nás sledujte ďalej. Ešte raz vám ďakujem všetkým, držte palce, hlavne oddychujte, snažte sa pozitívne myslieť aj vy, načerpať silu a myslieť na niečo pekné. Tak držte sa, pekný večer, ahojte a ďakujem, že pozeráte. Čaute.